Čauko, ja ťa vítam pri ďalšom teste a za mnou sa nachádza Kia Stonic GT-Line s litrovým trojvalcom, pod kapotou s mildhybridnou technológiou a výkonom 88 kW, čiže 120 koní. Mestské crossovery sú veľmi populárne v tejto dobe, tak poďme sa pozrieť na toto nádherne vyzerajúce autíčko, ako vyzerá, ako jazdí, no a ako sa nastupuje. Dizajn Kia Stonic GT-Line je celkom taký chutný, milý. Najviac asi zapôsobí dvojfarebná karoséria. Ja som pozeral tie varianty a strecha môže byť červená, môže byť biela, dá sa to nakombinovať s inou farbou, čiže kreatívni ľudia sa tu fakt dokážu vybúriť a môžu si to auto nakonfigurovať farebne trošku krajšie. Táto šeda s to žltou vyzerá celkom pekne. Celkovo to auto vyzerá agilne, športovo, s vyššou svetlou výškou. Sú tu čierno lakované spätné zrkadlá, takže celkovo to autíčko má nádherný dizajn. Veľmi ma zaujímalo, ako by to napríklad vyzeralo s červenou strechou. Samozrejme, žlté doplnky nie sú iba na streche, ale aj v prednej maske, takže to auto vyzerá pekne, no a ľudia sa za tým otáčajú. Poďme sa pozrieť na svetlomety. Testovaný kúsok je vybavený Full LED svetlometami. Nie sú to Matrixové Full LED svetlomety, ale Full LED svetlomety s automatickým prepínaním stretávacích a diaľkových svetiel. Ten systém prepínania musím trošku skritizovať, pretože vypína diaľkové svetla. Trošku oneskorene už ide auto a ono ich až vtedy vypne, ale nikto mi nevyblikoval v noci, takže nikto sa nesťažoval, ale OK, podľa mňa moc neskoro. Čo sa týka diaľkových svetiel, tie diaľkové svetlomety svietia dobre, bude to vidieť aj na záberoch, krásne osvetľujú vozovku, ale k stretávacím svetlometom musí mať trošku výhrady. Nesvietia moc do diaľky, nesvietia ani až tak mimo vozovku, neosvetľujú mi až okraje tej vozovky, alebo teda pole by som povedal. Čiže nie je to až na takej vysokej úrovni, ako má konkurencia. Na druhej strane svietivosť je dobrá, takže považujem tie svetlomety ako taký priemer. Poďme pod kapotu. Ako som na začiatku spomenul, tak pod kapotou sa nachádza litrový preplňovaný trojvalec s mildhybridnou technológiou s výkonom 88 kW, čiže 120 koní a krútiacím momentom 200 Nm. Parametre sú to na papieri na takéto malé autičko celkom dobré, ale presuniem sa na začiatok k spotrebe, kde pri ekonomickej alebo takej šetrnej jazde sa mi teraz podarilo jazdiť po meste za 5,6 litra, čo je na litrový trojvalec úchvatná alebo dobrá hodnota. Pokiaľ trošku budem jazdiť rýchlejšie, že budem taký ponáhľač, tak spotreba bude niekde okolo 7 až 7,5 litra, čo sú veľmi dobré hodnoty. Mimo mesta pri ekonomickej jazde je tá spotreba na úrovni okolo tých tiež 5 litrov, 5,2 do 5,5 litra. Pokiaľ budem jazdiť trošku agilnejšie, tak 6. Diaľničné tempo 130 km za hodinu si vypýta od 6,5 do 7, no a pokiaľ budem extrémny ponáhľač a pôjdem nad 150 km za hodinu, spotreba bude okolo 9 litrov, ale to sa dá predpokladať. Mildhybridná technológia dopomáha, alebo teda elektromotor, štarter, generátor, pardon, dopomáha tomu autu pri tých rozberoch, čo má znižovať spotrebu, ale najmä to auto je vďaka tomu kultivovanejšie, tie rozbehy sú plynulé. Čo sa týka turbodiery, tak ten štarter generátor ako keby odstraňoval tú turbodieru, lebo než zapne turbo, tak poháňa to kvázi alebo dopomáha motoru elektromotor, čiže je to dobre spracované. Motor je spojený so 7-stupňovou automatickou prevodovkou, ktorá podľa môjho názoru si s tým motorom nerozumie celkovo, aj keď zošlapnem pedál, treba čakať nejaký ten čas, než sa to rozbehne, než to zaberie. Keď dám R-ko, čiže cúvam, potrebujem nejaké rýchle manévre urobiť, otočiť sa v meste, než to zabere, zase to trvá. Celkovo spolupráca prevodovky automatické s motorom sa mi nepáči. Nie je to na úplne zlej úrovni, ale je to, mohlo by to byť aj lepšie. Celkovo, čo sa týka výkonu, výkonu je dostatok pri dvoch osobách vo vozidle na
rôzne predbehacie manévre, zaraďovacie manévre, čiže vykonuje dosť, ale už keď sme v aute boli štyria, aj s batožinou štyria, dospeli ťažkí ľudia, nedostatok výkonu už bol cítiť, čiže pokiaľ auto bude zaťažené, tak toho výkonu už je tu menej, čiže rôzne predbehacie manévre na rýchlosť 90 km za hodinu si určite treba premyslieť. Celkovo motor je úsporný, je vďaka mildhybridnej technológii aj kultivovaný, jazda príjemná, fakt, že kultivovaná, akurát tá prevodovka by mohla trošku rýchlejšie zaberať, samozrejme je tu pohon predných kolies, ale poďme sa pozrieť do batožinového priestoru. Batožinový priestor Kia Stonic má objem 332 litrov, je nádherne štvorcový, nie sú tu žiadne členitosti ako nejaký blatník alebo niečo, čiže v podstate obdĺžnikové bedničku by som sem dal. V tomto prípade je v spodnej časti batéria, čiže nie je tu žiadna dojazdová pneumatika, iba rezerva. Musím povedať, že základné verzie Stoniku s lepiacou sadou majú 352 litrov objem, pokiaľ je tu plnohodnotná rezerva, alebo aj v tomto prípade je to 332 litrov. Sedadlá sa nedajú sklopiť. Z batožinového priestoru musím ísť dookola a z boku pekne sklopiť sedadlá, stlačiť klasika na sedačko je zadnej a sklopiť to. Sú tu praktické háčiky. Zmestí sa sem nejaký ten kočík, tá buginka, invalidný vozík sa sem bohužiaľ nezmestí. Myslím si na také obyčajné použitie, nákupy, nejaké vo dvojici, dovolenka. Určite áno. Poďme sa ale pozrieť na podvozok. Na aute sú obuté pneumatiky s rozmerom 205/55R17, čiže sú tu 17-palcové elektróny s profilom pneumatiky 55 mm. Na prvý pohľad by sa mohlo zdať, že profil je tu dostatočný na to, aby to auto bolo celkom komfortné. Opak je však pravdou, to auto na môj vkus je celkom dosť tvrdé, žehli nerovnosti tvrdšie, fakt je tam cítite nerovnosti, ale na druhej strane s tým autom sa športovo celkom dosť jazdí, to auto je citeľné, je predvídateľné. Hneď ak som sadol do toho auta, prvýkrát som jazdil so Stonikom a jak som sadol, tak to auto už som mal v ruke, čiže aj pre ľudí, ktorí si chcú nejakým spôsobom užiť jazdu, alebo pre ženy, ktoré chcú mať podvozkovo bezpečné auto, si myslím, že podvozok, aj keď tvrdšie, ale je tu bezpečne a agilnejšie naladený. Ten podvozok nádherne zvláda agilnejšiu, rýchlejšiu jazdu, prejazdy zakrutami, celkovo aj s presným riadením. To auto je citeľné, predvídateľné a fakt dokážem predvídať, čo to auto spraví aj pri tej ťažšej záťaži. Nevýhodou litrového trojvalca je zase, že je ľahký a tá trakcia nie je na dostatočnej úrovni, aj keď musím povedať, že oproti konkurencii je tá trakcia určite lepšie spracovaná. Ešte jednu vec spomeniem, že musel som sa pri kritickej situácii v rýchlosti okolo 80 km za hodinu vyhýbať vozidlu, ktoré mi vbehlo do cesty. Celkovo som to zvládol zase, keď to auto je predvídateľné, pekne som to ušoféroval, nič sa nestalo, ani sme sa s pánom nepohádali, ospravedlnil sa, išiel preč, čiže podvozku. Musím povedať super. No a čo sa týka parkovania, zase to auto je predvídateľné, citeľné, aj keď som s tým nikdy predtým nešoféroval, nádherne na prvý krát som zaparkoval s tým autom a zvyčajne, keď začínam redakčný test, tak si na auto musím aspoň pár hodín zvyknúť, aby som na prvý krát zaparkoval a celkovo, aby som s tým aj vedel nejako lepšie jazdiť. Podvozku, super, poďme sa pozrieť, ako sa nastupuje do interiéru. Ako v každom teste sa venujem aj nastupovaniu do vozidla, ideme si ukázať, ako sa na spolujazdcové sedadlo nastupuje, čiže dám zadok, hlavu, vidieť, že ten výrez je moc nízko, neviem dať hneď, takže musím telom trošku doprava, posuniem sa dozadu, no a dám sem nohy. Nastupovanie je problematickejšie, idem teda vystúpiť, zase nohy von, zakloniť, hlavu doprava, zase vystúpiť. Čiže nastupovanie aj vystupovanie na predné sedadlá nie je na najlepšej úrovni, ale oproti napríklad hatchbackom je určite na dobrej úrovni, čiže bude to chcieť cvik. Nachádzam sa v interiéri Kia Stonic a ako prvé spomeniem posed, ktorý je taký vyšší, prehľadný, pohodlný.
spriamený, ja mám rozhľad okolo seba cez dobre spätné zrkadla, celkovo aj pri parkovaní a jazde je ten rozhľad dobrý. Sedadla majú menšie bočné vedenie a celkovo sedí sa mi na nich dobre, aj keď pred chvíľou som zdvíhal deda, seklo ma v chrbate a sedí sa mi tu celkom dobre. Predo mnou trojramenný GT-lineový volant, multifunkčný, potiahnutý perforovanou kožou, drží sa veľmi dobre. Za volantom sa nachádza dvojica analogových budíkov a uprostred je displej farebný palubného počítača, ktorý zobrazuje dojazd momentálne 45 km alebo napríklad rýchlosť a hocičo, idem natankovať za 5, nech tam mám dojazd, ne, srandu si robím. Tu je malý dotykový displej, ktorý je dobre graficky spravený. Navigácia by mohla byť o niečo rýchlejšia, aj keď je tu online pripojenie, čiže vie navigácia pozerať nejakú alebo stav premávky, zápchy a takéto všetky veci. Celkovo musím povedať, že je prehľadný, je dobrý, sú tu takéto tlačidlá k telefóne alebo ikonky, displej, navigácia a takto, čiže dobre sa to ovláda. Celkovo v aute materiály lícujú, nič tu nevrže, je to tu dobre spracované, tuto taká príjemná napodobenina z karbonu, celkovo je to pekné. Cítim sa tu vpredu priestranne. Čo sa týka odkladacích priestorov, tak uprostred mám takú poličku, kde sa mi zmestí môj 6,5 palcový telefón. Dole ďalší odkladací priestor, 12V zásuvka, jeden USB port. Ešte vyhrievanie sedadiel, vyhrievanie volantu. Celkovo interiér kvalitne spracovaný, ozvučenie priemerné, nie je tu nejaké prémiové, a myslím si, vzhľadom na toto auto hraje ozvučenie dobre. Sme na konci testu. Čo povedať na záver o Kia Stonic? Vadí mi tu tá prevodovka, celkovo prepojenie automatickej prevodovky s motorom. Vďaka milhybridnej technológii je ten trojválec o niečo kultivovanejší a lepšie sa s ním jazdí, aj keď pri naloženom aute už toho výkonu nie je až tak dostatok. Na druhej strane GT-Line alebo aj iné možno výbavové verzie možno navrhnúť v dvojfarebnej karosérii, čiže dokážu sa tu kreatívni ľudia celkom vyblázniť a to auto to môže fakt vyzerať aj podľa svojich predstav, ale aj celkovo pekne. Ľudia sa za tým autom otočia, fakt aj toto žltá s tou šedou, je to také kriklavé, je to iné na parkovisku, to auto svieti, takže dokážem sa s tým odlíšiť. Čo sa týka ceny, základná cena Kia Stonic s 1.2 DPI je 13 490 eur, no a cena GT-Line s automatickou prevodovkou a s motorom s mildhybridnou technológiou začína na 22 690 eur. Samozrejme, nesmiem zabudnúť na 7-ročnú záruku, ktoré vozidla Kia majú, takže 7-ročná záruka k tomu, a dokonca som si prečítal aj 12-ročná záruka na prehrdzavenie, 5-ročná záruka na lak, dokonca takéto veci. To je všetko z mojej strany, určite je to vždy o tom, že treba ísť tomu dealerovi, vyskúšať to auto, ale nastupovanie dobré, dizajn dobrý a pre nejakú kočku, jak hovorí Roman, alebo pre nejakých starších ľudí si myslím, alebo ako druhé auto v rodine, celkom zaujímavá voľba, to auto je citeľné, fakt dokážem s ním, je predvídavé jazdiť, celkom dobre. No a správaj sa na ceste bezpečne, buď zodpovedný, buď ohľaduplný, no a vidíme sa pri ďalšom teste. Čau, čau.